Základná škola na ulici Emer Štefánika v Trebišove sa dožíva svojej 40-ky. Jej budovou prešli tisícky žiakov a stovky učiteľov, pričom po niektorí z nich našli v živote slušné spoločenské postavenie. Slávnostnú akadémiu z príležitosti krásneho jubilea pripravili súčasní učitelia a ich žiaci, pomohli aj stredoškoláci či rodičia. Normálne sa mi chveje hlas, keď si predstavím, že do tejto školy chodili moji rodičia a možno sem budú chodiť aj moje deti. Využili sme potenciál všetkých našich žiakov cez hudobné talenty, výtvarné talenty, spevácké talenty. Boli tam tanečníčky, už aj mamičky našich žiakov, ktorí prispeli retro štýlom, pionierskými vsúkami. A keď ako stromy vyrastieme, od mori sa pre nás šíra púč, šíra púč. Poď k nám, z nás každý chcel byť tak, ceste tvoje pravý smer. Ty sám rád budeš poznávať, čo prácom si hájí pionier. Školu doteraz viedli štyria riaditelia Molnár, Gore, Halas a posledných 20 rokov Viera Mokáňová. Pre našu školu je tradičné, že sa zameriava na matematiku a prírodovedné predmety. A čo sa týka športu, venujeme sa všetkým oblastiam športu, ale hlavne hádzaná, od nás vychádzajú hádzanári. Chceme pokračovať v tom, čo sme vždy chceli, byť dobrou školou, vychovávať slušných, dobrých ľudí, ktorí si budú vážiť seba, iných, prírodu. Aj keď sa výstavba oneskorila kvôli archeologickým nálezom, čas sa naplnil a sen sa stal skutočnosťou. Zriaďovateľom školy je mesto Trebišov. Jeho súčasný primátor Marián Kolesár k nej prechováva osobitný vzťah. Na túto školu chodili deti, chodili rodičia, chodili mnohí predstavitelia mesta. Som hrdý na to, že v mojej osobe sa zišli všetky tri tieto osoby, pretože sám som absolventom školy, bol som dlhoročným predsedom rodičovského združenia, moje dve deti sú absolventmi tejto školy, takže dovolím si povedať, že táto škola je aj mojou školou a som na to hrdý. Škola praskala vo švíkoch v období tesne po nežnej revolúcii, keď sa na riadiacom poste striedali páni Gore a Halas. Bola to 22-31 škola, ale postupom času, niekoľkých rokov, sa ukázalo, že ten tlak rodičov bol veľký a škola sa rozhlásla na počet žiakov 1318. Bolo tam 43 tried a učiteľský kolektív mal 68 členov. Bola to najväčšia škola v okrese Trebišov. Tu boli tedy až G-čky, G-čky až A, B, C, D, F, G. A po ukončení školy Sever odišlo od nás cirka 400 žiakov a tým pádom sa stav žiakov dostal na trašich 750. Za prvého dnes už nebohého riaditeľa vtedajšej ZDŠky škola niesla neoficiálne pomenovanie Molnárova škola. Svoj vysoký kredit si v meste udržiava až dodnes. Pán Molnár bol výnimočný človek. Ja som si ho výnimočne vážil. Bol to skromný, pracovitý, múdry človek a získal si nielen rodičov, ale aj žiakov. Mali sme veľké úspechy v matematike. Máme žiaka, ktorý je v Amerike vedeckým pracovníkom, vysokoškolským profesorom matematiky.
V marci zavítajú do Trebišova hostia z partnerských krajín hudobného projektu Comenius, na ktorom participuje aj základná škola MR Štefánika. Estoncom, Fínom, Španielom, Turkom a Maďarom chcú ukázať Košice aj Vysoké Tatry, no pozvú ich aj do Trebišovského múzea či mauzolea Andrášiovcov. Želám škole, aby bola divadelňou ľudskosti, studnicou plnou múdrosti a rezervoárom informácií. Prajem škole istotu budúcej existencie. Trebišová, Peter Ferko.